A takýmto spôsobom sa konečne zbavíš problému s platničkami. Naučíš sa konečne využívať zadok a využívať bedrá. Podoprieš sa o akúkoľvek stoličku, dáš sa na 4, začneš dýchať do hrudníka a s výdychom budeš zľahka ťahať zadok vzad. Ďalej uvoľníš pánvu a zladíš ju spolu s trupom. Takže začneš pracovať takýmto spôsobom, kľudne sa môžeš o čokoľvek podoprieť a budeš hýbať z jednej strany na druhú, prenášať váhu, znovu dýchať plynulo do hrudníka a budeš cítiť, ako sa ti konečne aktivujú bedrá a zapína zadok. A tretia vec, chrbticu potrebuješ vybudovať, takže si láhneš na brucho, zatlačíš zľahka kolená do zeme, ruky si dáš vedľa tela dlaňami nahor, zdvihneš lopatky, ale hrudník ostane položený. Urobíš nádych a budeš plynulo dýchať, uvoľnený zadok, kolená tlačíš do zeme veľmi jemne, držíš túto pozíciu 30 sekúnd. A keď napíšeš do komentára slovo chrbtica, tak ti pošlem zadarmo návod ako prvú rutinku na uvoľnenie stuhnutého napätia z krížov. A takýmto spôsobom sa konečne zbavíš problému s platničkami.